Títo ľudia s Downovým syndromom majú niečo naviac, ale inak o tom viem, že i keď je to vlastne, sa to vníma ako postihnutie, tak ľudia s Downovým syndromom sú úplne perfektní. Poznám oveľa viac ľudí, ktorí majú akurátny počet chromozomov a sú riadne postihnutí. Ahoj! Ahoj! Ivanka? Ahoj! Servus! Ako doma? Ako doma? Vieš čo, dobre. A môžem, mamika, ja spievať? Ty? Ty. Ja či viem spievať? No, akože rada spievam, ale moc to neviem, ale spievam. A ty? A ja tiež spievam. Hej, tak poďme si niečo zaspievať. Chvála s Bohom družite, vidieť chcem svetom tisíce. Nepamätám si to. Perfektné. A ako doma? To už si sa ma pýtala, ale myslím, že stále dobre. A u vás ako doma? Ale dobre. Ideme zase spievať? Nie, tancovať. Tancovať? To je úplne, teraz musím sa prekonať. Je terapizová a opesová a opesová ty polu. Tak sa vidíme. Dobre. Však sa nelúčime na dlho. Ďakujem, že som si mohla zatancovať, to sa mi ešte nikdy nestalo na verejnosti. Ahoj! Ahoj! Báť sa ľudí s Downovým syndromom? Absolútne nie. Jedni mi boskávali ruky, druhý ma posledne masíroval a tretia tu so mnou teraz tancovala. Čo sa mám bať? Bodaj by som takéto zážitky mala aj s inými ľuďmi. Takže v princípe, ak by sme sa mali nejak nechať inšpirovať ľuďmi s Downovým syndromom, tak možno taká tá spontánnosť a tá sloboda.